Aj ty stále váhaš, ako pripraviť dokonale bezlepkové cesto na tart či malé tartaletky? Dnes ti ukážem ako na to a môžeš ho naplniť jesenou inšpiráciou, tak ako sme to urobili my spolu s Lianou. Naučíme sa spolu tento parádny tart s jablkami a mandľami. Základ nám tvorí bezlepková zmes Universal Mix, vďaka ktorej je cestou upečení krehké a chrumkavé. Ja som k suchým surovinám pridal podiel mandľovej múky, ale inak si vystačíš len s pár surovinami a ako náplň môže zvoliť obľúbené jesenné ovocie. Ja som zvolil dusené jablká, mandľový krém, no a na tart som pridal vrstvu kyslej smotany, ktorú som zjemnil šľahačkou. Zachladíme po upečení ideálne cez noc a dekorujeme podľa vlastnej fantázie. Tart perfektne upečeš vo forme s odnímateľným dnom, ktorú nájdeš spolu s množstvom surovín na e-shope liana.sk. Verím, že sa ti tento recept bude páčiť a hravo ho doma zvládneš. A preto sa budem tešiť na všetky tvoje fotografie. Dobrú chuť!